iPhoneska nič není. Tu. Dobrý, vy ponúkate telefón na aký. Tak, chcel by som sa pýtať, aký to telefón predávate vy vlastne? Môžete mi povedať, aký to je telefón v mali, či čo, nepočuješ ma? Xiaomi 128 GB za 15 €. Nemám, tu máš cigulu. Kde je toľko? Jebe, za skokot prišiel. Čo, more, alebo čo, ty prihľadáš telefón, more, kde to máš? Jebe. Ale majú hľadať, more, na čo? Tak vieš, ale najskôr by si sa mohol normálne spýtať, nie? Čo, more, Popýtať sa. Budem majú volať, roky mu, hej, všetko, more. Že more, neviem, more. Jebeš a ty si dokrútený jak Počujem, bomba. Mám tu aj sadnúť, more, hej? Nebude ti to dať, hej? Keď zavolám, more, roky mu, hej, more. Sadni, ale najskôr by si sa mohol opýtať niečo. A najskôr dať love hlavne, keď si prišiel. Love nerieš, more, love nerieš. Príde kamoš, more, budú šorky, more, všetko. Čau, už bolo, šorky, more, ale čo? Jebe, zás nejaký dokrútený, dofetovaný, more, cíti po ňom len trava a fety, more. Oči malé ako veverička, piču, more. No, zás ja som dopadol na takýchto, more. No čo, bracho, more, chceš kúpiť ten telefón, alebo čo, more? Lebo neviem, more, čo čaká, more, povedať deň, alebo čo, more? Chceš? Ja ti predávam telefón. Jaké, more, ty mi predávaš telefón, more, alebo čo? Na mňa, more, robíš fintičky na mňa robíš, more. Dostane sa z píska, nevieš, more, kedy, more, čau, more, more. Ale však hej! Dobrý, Zdravím. že vy ste písali hľadom toho inzerátu, že chcete kúpiť telefón. Jasné. OK, na cene sa vieme dohodnúť od tých 300 do 280 €. Je to OK? No... Ale ako je na tom telefón? Telefón je ako funkčný, všetko, full service, 100% batérie a všetko funguje jak má. Tak, viem sa dohodnúť na tých 20. Nie, ako som písal, cena je pevná. Maximálne sa vieme dohodnúť na tých 280, že ste to vy. Tak viete čo? Mňa napadla taká vec. Ponúknem vám 25 a plus krabičku cigaret. S možno 6 cigaretami. Náhodou, nechceš? Wow. Beriem. Super. Čau. Ja mám telefón kde? To piči!